Dobrý deň, milí žiaci, vítam vás na 4. hodine v 7. ročníku. Som Zdenka Martinková, učiteľkou matematiky na základnej škole Jana Čajáka v Petrovci. Pre dnes som pre vás pripravila kruhový výsek a kruhový prsteň, čiže medzikružie. Vlastne je to poslednou časťou týkajúcej sa oblasti kruhu. Ale predtým, než začneme, ideme si vyanalyzovať domácu úlohu. Čiže na domácu úlohu ste mali vypočítať plošný obsah opísaného kruhu okolo rovnostranného trojuholníka, ktorého strana je 6 odmocnín z 3. Vlastne my sme na minulej hodine vypočítali, že výška toho trojuholníka sa vypočíta vzorcom A odmocnina z 3 lomené 2, čiže dostali sme tam, že je výška 9 cm, znamená vlastne je to táto tu výška. Ten polomer, ktorý nám načím, je polomer vlastne opísanej kružnice, čiže táto tu čiastka. Uviedli sme na minulej hodine vzorec, že polomer opísanej kružnice okolo rovnostranného trojuholníka sa vypočíta vzorcom 2/3 z výšky H. Čiže keď zameníme, že je H 9 a vypočítame, čiže 2/3 z 9 vlastne bude 6 cm. Ak sa pamätáte, tam pre polomer vpísanej kružnice dostali sme, že je 3 cm, vlastne keď sčítate polomer opísanej a vpísanej, dostanete celé H. Takže zameníme do vzorca plošný obsah kruhu, čak P sa rovná R na druhú krát pi, pi nebudeme meniť, takže 6 na druhú krát pi, aj konečne dostaneme, že plošný obsah sa rovná 36 cm štvorcových. Mám nádej, že ste dostali takýto výsledok. Ak ste tam niečo chýbili, tak prosím vás opraviť si. No poďme na náš kruhový výsek. Môžete si všimnúť, tam je daný obrážťok z ľavej strany, čak máme daný kruh, a nejakú čiastku ohraničenú dvomi polomerami. Máme tam horie dĺžka kruhového oblúku a nejaký uhol alfa, ktorý sa nazýva stredový uhol. Pravda, že vlastne tá čiastka, čiže časť kruhu, ktorá je ohraničená polomerami a kruhovým oblúkom, vlastne tvorí ten kruhový výsek. Čiže môžeme to definovať aj tak, že kruhový výsek je vlastne prienik kruhu a jeho príslušného stredového uhla alfa. Teraz hajde nech vidíme, ako vlastne vypočítať tú časť kruhu, čiže plošný obsah tej časti, čiže plošný obsah kruhového výseku. Vlastne vypočítame to tak, keď plošný obsah kruhu vydelíme z 360 stupňov a vynásobíme s odpovedajúcim stredovým uhlom, čiže plošný obsah kruhového výseku sa rovná r na druhú pi lomené 360 stupňov krát stredový uhol alfa. E teraz, vzhľadom na to, čo máte zadané, čiže ak v príklade je zadaný polomer a stredový uhol, tak môžete uplatniť vzorec. Keďže sme vravili na začiatku, že kruhový výsek taktiež je ohraničený aj kruhovým oblúkom, tak mám nádej, že sme spracovali, čiže naučili sa, že dĺžka kruhového oblúku je vlastne obvod kruhu podelený z 360 krát stredový uhol, čiže 2R pi lomené 360 krát alfa. Keď skrátite 2 a 360, tak môžeme použiť aj vzorec, že dĺžku kruhového oblúku vypočítame ako R krát pi lomené 180 stupňov krát stredový uhol. Kebyže si túto dĺžku kruhového oblúku vsadíme sem, čiže toto r na druhú rozpíšeme ako r krát pi krát alfa, takže dostaneme tam, že namiesto tohto výrazu vlastne zameníme, že je to dĺžka kruhového oblúku, tak plošný obsah kruhového výseku môžeme vypočítať aj pomocou polomeru a kruhového oblúku, takže PV sa rovná r krát L lomené 2.
Dobre, hajde nech vidíme, ako to funguje na konkrétnych príkladoch. Pre vás som dnes vybrala jeden taký typický príklad pre kruhový výsek. A príklad hovorí, ak má pizza polomer 16 cm a odkrojený kúsok pizze, znamená tento tu, má stredový uhol 45 stupňov, vypočítajte plošný obsah odkrojeného kúsku pizze. Čiže môžete si všimnúť, že ten kruhový výsek najčastejšie si môžete viazať s tým kúšťokom pizze, aby ste si vedeli zamyslieť, aká je to vlastne časť kruhu. No nech vidíme. Vraví, polomer je 16 cm, takže R sa rovná 16 cm. Stredový uhol je 45 stupňov, takže alfa sa rovná 45. Ideme vypočítať vlastne plošný obsah tohto kruhového výseku, čiže plošný obsah tohto kúšťoku. Ako na začiatku, čo som hovorila, keďže máme tam polomer a stredový uhol, takže budeme používať ten prvý vzorec. Takže plošný obsah výseku vypočítame vzorcom ešte raz R na druhú pi lomené 360 krát alfa. Ideme si zameniť, čo máme. Takže nám to bude 16 na druhú krát pi lomené 360 stupňov krát 45. E teraz, pravda, že najprv dávajte pozor, 16 na druhú, na mocnina, musíme ju umocniť, takže to bude 256. E teraz, 45 stupňov aj 360 sa dá skrátiť, tu si môžete napísať lomené 1. E teraz, 360, keď podelíte 45, bude 8, čiže tu bude 8 a tu zostane 1. Tak máme nasledovne, čak tých 16 na druhú bude 256 pi lomené 8. E teraz, dávajte si pozor, toto sú párne čísla, dajú sa podeliť, takže 256, keď podelíte 8, dostanete 32 pi cm štvorcových. Ak sa vám tam zjaví napríklad, zjavia čísla, ktoré nie sú deliteľné, tak necháte v tvare zlomku. A teraz hajte, nech my vidíme, že koľko to približne centimetrov štvorcových vynáša ten plošný obsah. Čak sme sa rozprávali o tom, že číslo pi, konštanta, zoberieme, že je približne 3,14, tak vynásobíme 32. Takže plošný obsah tohto nášho odkrojeného kúšťoku pice bude približne 100,48 centimetrov štvorcových. Takže ako na začiatok taký jeden zaujímavý príklad, ideme ďalej. E teraz, druhý príklad, pokým si vy prepisujete, ja toto zotriem a ideme. Vraví, priemer kruhu je 12 cm a dĺžka kruhového oblúku je 2 pi cm. Potrebné je vypočítať plošný obsah kruhového výseku nad tým kruhovým oblúkom. Hajde, nech vidíme, čo my tu vlastne máme zadané. Pravý priemer kruhu je 12 cm. Dávajte pozor, priemer označujeme veľkým písmenom R. Takže R je 12 cm. Dĺžka kruhového oblúku sa označuje písmenkom L sa rovná 2 pi cm. Potrebné je vypočítať dĺžku kruhového oblúku, čiže vlastne, prepáčte, plošný obsah kruhového výseku. Predtým, než začneme, takže ak máme daný priemer, musíme si vypočítať, koľko je polomer. Vieme, že je polomer dvakrát menší ako priemer, takže 12, keď podelíte 2, dostanete, že je polomer 6 cm. E teraz, máme daný polomer, máme danú dĺžku kruhového oblúku, tak musíme zvážiť, že ktorý to vzorec použijeme na vypočítanie plošného obsahu kruhového výseku. Teraz pravda, že keďže tam nemáme ten stredový uhol, budeme používať ten náš druhý vzorec, ktorý sme tam uviedli, ktorý hovorí, že plošný obsah kruhového výseku môžeme vypočítať aj pomocou vzorca R
krač L lomené dvom. Už keď máte definovaný vzorec, takže myslím si, že teraz by už nemal byť problém toto vypočítať. Ideme skúsiť pomeniť. Takže plošný obsah PV sa rovná namiesto polomeru, dáme, že je 6 krát dĺžka kruhového oblúku, zadané v príklade, že je 2π lomené 2. Sú to jednoduché čísla, skúste si vždy skrátiť to, čo sa môže skrátiť, aby vám to bolo ľahšie pre vypočítovanie. Takže tu je viditeľne, že 2 i 2 sa skráti, čiže ostanú tam jedničky. Vlastne menovateľ ostáva 1, takže to písať nemusíme. Aj na sam koniec výsledok je 6π cm štvorcových. Taktiež v príklade nie je naznačené, aby sme menili konštantu π, takže necháme ju takú, aká je. Dobre, je teraz. Niekedy v príkladoch máte vypočítať čak aj ten stredový uhol alfa, keď tam máte napríklad daný polomer a keď máte danú dĺžku kruhového oblúku. Pravda, že môžete to vypočítať aspoň dvomi spôsobmi, ale ideme skúsiť vidieť, čo my to vlastne máme dané. Čak nadvezujeme sa na tento druhý príklad. Bolo tam, že polomer je 6 cm, dĺžka kruhového oblúku 2π cm, aj na sam koniec vypočítali sme, že plošný obsah toho kruhového výseku bude 6π cm štvorcových. I teraz, ak chceme iba používať plošný obsah kruhového výseku, tak hajde, nech skúsime si zopakovať, že čo sme to na začiatku hodine my definovali ako vzorec pre plošný obsah kruhového výseku. Čiže použili sme, že PV sa rovná R krát L lomené 2. Vidíme, že tam nejaký stredový uhol sa nevyskytuje. Ale z druhej strany vieme, že plošný obsah môžeme vypočítať aj vzorcom R na druhú pi lomené 360 stupňov krát alfa. E teraz, keď my vieme plošný obsah, tak, čiže plošný obsah sme už dostali, tak môžeme si to tam zameniť do tohto vzorcu. Dávajte pozor, znamená, či vypočítujete jedným alebo druhým vzorcom pre plošný obsah kruhového výseku, vždy musíte dostať rovnaký výsledok, pravda, že? Poďme zameniť, čo vieme. Vieme, že plošný obsah je 6π, sa rovná, namiesto R zameníme, že je taktiež 6 na druhú, krát pi, lomené 360, aj krát alfa. Ideme to skúsiť troška zjednodušiť. Ako napríklad, keď sme vypočítovali príklady s obvodom a potrebné vypočítať plošný obsah, častokrát sa tam táto konštanta pi, povieme, skracuje, pretože sa nachádza aj z ľavej aj pravej strany, takže ju skrátime. Dávajte pozor, najprv je potrebné umocniť 6 na druhú a nie skracovať. To dbajte. Čiže dostaneme, že 6 sa rovná 36 lomené 360 stupňov krát alfa. Dávajte v tomto príklade pozor, že máme nájsť stredový uhol alfa, takže uhly sa vyjadrujú najčastejšie iba stupňami, takže stupne tu nás zostávajú. E teraz, 6 sa rovná 1 lomené 10 stupňov krát alfa. Skade sme dostali tú jednu desatinu? No, dostali sme to sťato, lebo sme 36 a 360 skrátili, tu bolo 1 a tu zostane 10 stupňov. E teraz, je to jednoduchá rovnica s racionálnymi číslami, alebo môžu povedať so zlomkami. Čiže, ak vám táto desiatka tu na delí, tak z druhej strany, pravda, že bude vykonávať opačnú operáciu, bude násobiť. Takže máme 6 krát 10 stupňov sa rovná 1 alfa, čiže iba alfa. Tak potom nakoniec alfa sa rovná 60 stupňov. Tu nám musím napomenúť, že ten stredový uhol alfa ste mohli vypočítať aj zo vzorca, ktorým je daná dĺžka kruhového oblúku, čiže
L sa rovná Rp lomené 180 stupňov krát alfa. Znamená, máte L je 2π, R je 6 a podobným spôsobom, čiže operáciami by ste mali dostať, že je alfa 60. Ale ešte raz spomínam, dávajte si pozor, čo je všetko v príklade zadané a využívate, pravda, že tie vlastnosti, ktoré sa v príklade tam nachádzajú, aby ste prišli po konečný výsledok. Dobre, ideme ďalej. Nasledovná časť, čiže posledná časť oblasti kruhu, vraví, je kruhový prsteň, čiže medzikružie. E teraz, tam hor máme jeden obrážťok, ktorý vlastne predstavuje to medzikružie. Môžete si všimnúť, že sú tam vlastne dané dva kruhy s rovnakým stredom, čiže stred im je v rovnakom bode. Volajú sa to koncentrické kruhy, čiže sú stredné kruhy, vlastne určujú kruhový prsten, čiže medzikružie. Pravda, že máme tam polomer väčšieho kruhu, je označený zelenou farbou, čiže označíme ho R2 a polomer menšieho kruhu môžeme označovať s R1, čiže na tom konkrétne obrážťoku vyznačený červenou farbou. E teraz, matematiky to medzikružie je vlastne množina všetkých bodov rovine, ktoré sa od pevného bodu S, ktorý je vlastne stredom kružníc, čiže stredom toho medzikružia, vzdialené je aspoň R1 a najviac R2, ten stred. Ako čo som hovorila, R1 budeme považovať za polomer menšieho kruhu a R2 polomer väčšieho kruhu. My sme tam na minulej hodine vlastne vypočítovali nejaké tienené oblasti, čiže plošné obsahy tých tienených oblastí. Kebyže to započítame aj sem, môžeme si to logicky vysvetliť tak, že plošný obsah vlastne toho medzikružia môžeme vypočítať tak, že od plošného obsahu väčšieho kruhu očítame plošný obsah menšieho kruhu. Práve tak sa aj definuje vlastne vzorec pre plošný obsah medzikružia. Čiže ak PM, vidíte stále, že do indexu dávam, na čo sa vzťahuje vlastne plošný obsah, takže keďže polomer väčšieho kruhu je označený tam R2, tak bude P2 minus P1. E teraz, keď si to zameníte, že P2 je vlastne polomer väčšieho kruhu, bude R2 na druhú pi minus R1 na druhú pi, čiže plošný obsah toho menšieho kruhu, tak prichádzame do konečného vzorca, ktorý budeme používať pre plošný obsah medzikružia, že sa vlastne rovná R na druhú R2 na druhú minus R1 na druhú krát pi. Čiže čo sme my tu vlastne spravili? Túto konštantu pi sme vybrali pred zátvorku, pretože sa nachádza aj pri jednom, aj pri druhom vzorčoku. Čo je veľmi dôležité tu na napomenúť, že nebudete vždy mať v príklade označené tie polomery práve tak, ako čo je napríklad na tomto obrážťoku. Takže musíte dávať dôraz, čiže veľmi je dôležité to si zapamätať, že vždy, aby ste určili plošný obsah medzikružia, že vždy tam budete od plošného obsahu väčšieho kruhu odčitovať plošný obsah menšieho kruhu bez ohľadu, ako vám je tam označený ten polomer väčšieho, buď to menšieho kruhu, takže dávať veľký dôraz na to. No nech vidíme jeden príklad, kde použijeme tento vzorec. Hovorí následovne. Dva sústredné kruhy tvoria medzikružie šírky 10 cm. Polomer menšej kružnice sa rovná 20 cm, vypočítaj obsah, čiže plošný obsah medzikružia. No nech vidíme, ako to vyzerá.
Máme tam dva kruhy, polomer menšího kruhu, ospravedlňujem se. Takže máme tam dva kruhy, větší kruh má polomer R2, menší kruh má polomer R1. Hajde, nech vidíme, čo my tu víme z tohto príkladu. Víme, že polomer tohto menšího kruhu, čiže kružnice, tu je 20 cm, znamená, toto tu je 20. Samým tým, pravda, že 20 je aj táto čiastka väčšieho polomeru. Ďalej hovorí, aj tu je 20 cm. Prvá veta hovorí, že tie dva kruhy tvoria to medzikružie, ktoré je šírky 10 cm. Tá šírka je vlastne táto tu čiastka, vyplnená žltou farbou, takže tu bude 10 cm. Zároveň vždy používajte výkres, čiže nakreslíte si to, oveľa je to ľahšie vidieť z výkresu, ako naspamäť si to rozmýšľať, že čo tam bude vlastne polomer toho väčšieho kruhu. Takže ideme ešte raz. Znamená R1, čiže menší kruh, má polomer 20 cm a R2, takže polomer väčšieho kruhu vlastne dostaneme tak, že sčítame týchto 20 cm aj dodáme túto šírku, takže polomer väčšieho kruhu bude 30 cm. Máme obidva polomery, takže medzikružie, čiže jeho plošný obsah, vypočítame ako polomer R2 na druhu minus R1 na druhu krát pi. Pravi, môžete si vypočítať plošný obsah každého kruhu osobite, ale dáme si to razom do vzorcu. Takže, polomer väčšieho kruhu 30 na druhu minus polomer menšieho kruhu 20 na druhu krát pi. E teraz, vy ste sa v 7. ročníku naučili vzorec pre rozdiel štvorcov. Pravda, že tieto mociny 30 na druhu a 20 na druhu môžete to aj z hlave vypočítať, ale keď by sa vám tam vyskytli nejaké komplikovanejšie čísla, tak skúste si to rozpísať pomocou vzorcu pre rozdiel štvorcov. Čiže čo on hovorí? A na druhu minus B na druhu sa vlastne rovná A minus B krát A plus B. Čiže uplatníme na týchto číslach 30 minus 20 krát 30 plus 20. Aj je, vravím, o mnoho ľahšie to vypočítovať. Takže 30 minus 20 je 10 krát 30 plus 20 je 50 krát pi. Ešte konečne vynásobíme 10 krát 50 a je to 500 pi. No ale hajde, nech sa vrátime sem. Ako čo som hovorila, 30 na druhu vieme, že je 900, minus 20 na druhu je 400, tak keď od 900 odčítate číslo 400, dostanete práve tento tu na výsledok, ktorý aj bolo potrebné dostať. Takže vždy si zjednodušte výpočet už tým, čo ste sa naučili, čiže tým, čo viete. Dobre, aj poďme skúsiť ešte jeden príklad pre dnes. Takže príklad číslo 2, týkajúci sa vlastne medzikružia, hovorí nasledovne. Vypočítaj plošný obsah medzikružia, ktorého tvorí spísaná a opísaná kružnica štvorca so stranou A sa rovná 6 cm. Ak sa pamätáte, na minulých hodinách robili sme my tu na vpísaný a opísaný kruh do štvorca, takže pokúsime si ho zostrojiť. Znamená, máme tu jeden štvorec, doňho je vpísaná kružnica s polomerom, budeme ho označovať ako R. Vpísanej kružnice znamená, predstavuje túto tú čiastku a okolo štvorca je opísaná kružnica, ktorého polomer budeme označovať ako RO, čiže je to táto tu časť nejakej úsečky. Tu pravda, že sa nachádza stred tých kružníc. E teraz, mám nádej, že sme si zapamätali, že ako sa vypočíta polomer opísanej alebo vpísanej kružnice štvorca, keď máte daný
vlastně danu stranu A. Takže RO dostaneme jako polovicu z tejto uhlopriečky a vieme, že uhlopriečka sa vo štvorci vypočíta ako A od mocnina z 2, takže konečne polomer opísanej kružnice v tomto našom štvorci, keď je A 6 cm, bude však 3 od mocniny z 2, pretože 6 od mocniny z 2 lomené 2, 6 a 2 sa vám skráti, takže ostane iba 3 od mocniny z 2. Dobre, polomer opísanej kružnice je tuná. E teraz ideme na polomer vpísanej kružnice. Polomer vpísanej kružnice, môžete vidieť z obrazčoka, je vlastne polovica zo strany A. Toto je oveľa jednoduchšie vypočítať. Takže keď si tam zameníme, že je A 6, čiže nájdeme polovicu zo 6, je to vlastne 3. Máme potrebné informácie, aby sme mohli vypočítať ten plošný obsah toho nášho medzikružia. Takže na základe daných údajov vzorec bude, že polomer opísaného kruhu na druhu mínus polomer vpísaného kruhu na druhu krát pi. To je práve to vyznačovanie, čo som vám hovorila dnes, že nebudete mať tam vždy R1 alebo R2, takže len sledujte z obrazčoku, čiže sledujte to, čo máte vyznačené. Vidíme, že opísaná kružnica je väčšia, mínus plošný obsah tej menšej kružnice, čiže vpísanej. Takže ideme si to zameniť. Namiesto polomeru RO, čiže v opísanej kružnice, to bude 3 od mocniny z 2 na druhu, mínus 3 na druhu krát pi. E teraz dávajte pozor, tu na 3 na druhu vypočítať je jednoducho, ale keď vypočítujeme 3 od mocniny z 2 na druhu, musíme dávať pozor, že mocnina ide aj na jedno číslo, aj na druhé číslo v zátvorky, čiže 3 na druhu bude 9, a od mocnina z 2 na druhu bude iba 2. Takže tam budete mať 9 krát 2, čo je vlastne 18, mínus 3 na druhu bude 9. Čiže hajde, nech si to tu aj zapíšeme. Čiže 3 na druhu krát od mocnina z 2 na druhu, aby ste vedeli, skade tých 18. Aj potom počítame 18 minus 9 krát pi. Aj dostaneme, že plošný obsah medzikružia bude 9 pi cm štvorcových. Teraz hajde, nech sa vrátim sem. Prečo sme tu nevyužili rozdiel štvorcov? Ak by sme využili rozdiel štvorcov, tak dostali by ste dve zátvorky, kde sa ščituje, čiže očituje. Ale 3 od mocniny z 2 minus 3 očítať nemôž, pretože tu na pri tomto čísle sa vlastne nachádza odmocnina z 2, čiže iracionálne mínus, čak, racionálne číslo nemôžu čítať. Pravím, dávajte pozor. Takže musíte využívať vlastnosti, pravím, ktoré ste vy už spracovali na začiatku 7. ročníka. Dobre, milé deti, čo sa týka znamená kruhu, sme zakončili s touto oblasťou, takže na nasledovnej hodine začíname už s novou oblasťou. Takže veľmi pekne ďakujem za pozornosť a vidíme sa na nasledovnej hodine.